keď som začínala študovať herectvo, ja som nevedela, že idem študovať herectvo v podstate, lebo ja som chcela študovať spev a tanec, to od malička bolo taký môj sen. A už som sa dozvedela, že to je činoherný odbor, dobre, tak som to prežila. Mala som 10 hodín herectva týždenne, ja som chcela mať 10 hodín spevu a tanca. A to vyrušuje, no. A tak aj sa stalo, že som prišla na jednu hodinu nepripravená a mali sme mať pripravené etidy. A pani Javorková, týmto ju pozdravujem a posiela mi lásky. A ja pozdravujem. A ja? A posielaš jej niečo? Pusu. Tak dala nám úlohu, teda nejakú etidu si pripraviť. Ja som nemala nič pripravené. Mala som úžasné spolužiačky, že vieš čo, choď, zahraj, že sa nevieš s prepáčením vysrať. Hej, že nevieš ísť na záchod, zjedla si čokoládu, akože čiernu, tak to... Ja, že jasne, nie je problém. Tak som teraz začala tú etidu hrať, ako idem na ten záchod. Ako proste mi to nejde. A tú čokoládu som popri tom jedla. Ako si, ja jedla, ja že hrala si. Nie. A vlastne celá trieda sa smiala. Mala som obdiv, mala som publikum a ja som si myslela, že ako dobre hrám, bože, to je super, dostanem jednotku. A pani Javorková sa len tak na mňa pozrela a povedala, že aspoň vidím, ako serieš na herectvo. Vlastne...